hračky, zamier, chyť si správ, zamier, prs, prs mi dávaj na spúšť, dobre, daj si dole poisku, teraz prs na spúšť. Môžeš to robiť? No môžeš. Pozor, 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 pozor. Ešte si strel kľudne, ešte tam máš. A vždy mier len dopredu. Môžeš ešte. No dávaj, dávaj, vystrieľaj, ešte dva náboje máš.